Pekný deň pri sledovaní, prípadne počúvaní podcastu Na nervy, ktorý realizuje televízia JOJ v spolupráci s platformou K sebe, ktorá združuje psychológov. Oproti mne už klasicky sedí jeden z psychológov z tejto platformy a ním je Lenka Sarnecká ako klinická psychologička, ale zároveň aj koučka a zároveň súdna znalkyňa. O tom neskôr. Každopádne pekný deň aj vám. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Ďakujeme aj my, že ste prijali pozvanie do štúdia televízie JOJ v rámci aj podcastu 24 televízie JOJ. Hneď prvá otázka na vás, lebo budeme riešiť v aktuálnom podcaste špecifickú a špeciálnu tému, a to je domáce násilie od narcistických partnerov. Mňa ale zaujíma, kto reálne je narcisa. Dokážeme sa považovať za narcisa, keď sa máme radi, keď pozrieme sa napríklad do zrkadla, hovoríme si, bože, aký sme krásni. Je toto patologický prejav narcizmu? Určite nie. A je dôležité povedať, že narcistické črty majú mnohí ľudia v našej spoločnosti a existujú vývinové fázy v živote človeka, kedy je to normálne, je to v poriadku, a to je hlavne v období detstva. Vtedy naozaj hovoríme, že deti, keď sa tak presadzujú, objavujú ten svet, myslia si, že všetko môžu a všetko zvládnu, tak je to na nich také veľmi sympatické, roztomilé a my im to tolerujeme, lebo sú to deti a stále sa ešte len učia tým našim spoločenským pravidlám. Ale keď to už začne robiť dospelý človek a stále si presadzuje takýmto detinským spôsobom tie svoje potreby a priania, tak to už zase až také roztomilé nie je. A tam už potom začíname uvažovať o nejakých narcistických tendenciách. Po prípade v tých vyhrotených podobách to môžu byť už naozaj narcistické poruchy osobnosti, čo už ale potom naozaj vážne zasahuje do každodenného fungovania, do vzťahov tohto človeka. Tie narcistické poruchy, sú tam aj určité typy? Delí sa to na kategóriu 1, 2 a podobne? Narcistické poruchy z hľadiska medzinárodnej klasifikácie chorôb už nedelíme. Hovoríme iba o poruche, ktorá je pervazívna, veľmi rigidná a zasahuje do toho každodenného fungovania človeka. Ale v rámci narcistickej poruchy ako osobnosti, ako takej, rozlišujeme, že môžu byť také dva typy narcistov. Väčšinou si fixujeme narcisa ako toho, ktorý je taký ten grandiózny, veľkolepý, povyšenecký, a to svojou takou až nafúkanosťou dokáže byť ale aj veľmi charizmatický a tak imponujúci, hlavne takým tým submisívnejším ľuďom. Ale druhou kategóriou, ktorú málo kedy popisujú aj v odborných literatúrach alebo vo filmoch, sú práve takí tí skrytí alebo tenkokožci narcisti. A to sú práve tí, ktorí sa neustále stavajú do role obete. Tí, ktorí využívajú vyvolávanie pocitu viny a výčitiek ako spôsobu manipulácie s tou svojou obeťou. Najčastejšie ich vydávame u žien a hlavne ja ako psychologička sa stretávam s takýmto typom osobností hlavne pri matkách vo vzťahu k svojim deťom. A väčšinou vznikajú také zvláštne komparácie v rámci tých partnerských vzťahov, že ten hrubokožec, ten arogantný, nafúkaný, povyšenecký narcis, ktorý sa potrebuje tak prezentovať veľkolepo, si väčšinou nachádza práve tohto vulnerabilnejšieho tenkokožca a oni tak vzájomne spolu vytvárajú taký celkom toxický, ale predsa len vzájomne vyživujúci vzťah. On si je vedomý, že parazituje na tom submisívnejšou, robí to naschvál, on si vyhľadáva vyslovene tú vulnerabilnú obeť? On to nerobí vedome. Je dôležité povedať, že keď hovoríme o narcistoch, tak ich správanie nie je vedomé. Do veľkej časti je naozaj ovplyvnené tým, aké majú znútornené zážitky z toho najranejšieho detstva, ale určite si zámerne vyberajú tie submisívnejšie a vulnerabilnejšie osobnosti práve kvôli tomu, lebo oni nemajú pevne nastavené hranice, oni nemajú silnú sebahodnotu, sebadôveru, takže vlastne narcis vie, že u takéhoto človeka môže vlastne nastať to manipulovanie, využívanie a vlastne také ako keby vyciciavanie a spotrebovávanie toho svojho partnera alebo partnerky. Mňa zaujíma, vie narcis o sebe, že je narcistom? Nie. To je ako o človeku, ktorý je mŕtvy, že on to o sebe nevie? Dalo by sa povedať, že závisí od toho, že či máme v populácii niekoho, kto má určité narcistické črty, lebo môže byť aj taký konštruktívny narcizmus, že vieme pestovať takú sebalásku, aby taký spokojnejší sami so sebou, ale takí tí naozaj jadroví, ktorí už majú také pervazívne to narcistické naladenie vo väčšine svojho života, tak oni si neuvedomujú, že sú narcistami, a málo kedy ich vlastne stretávame aj v terapii alebo v tej psychologickej poradni. Väčšinou s nimi prichádzame do
kontaktu, buď keď sa rozvádzajú, je tam nejaký boj o deti, alebo po prípade, keď teda dochádza k domácemu násiliu. Ale sami oni spontánne len vo veľmi malom percente vyhľadávajú psychologickú pomoc a keď sa aj rozhodnú prísť do terapie, oni zväčša v tej terapii nevydržia. Pretože terapia je o zrkadlení, je o sebareflexii a to je niečo, čo narcis nemá. Takže on aj akúkoľvek len jemnú kritiku alebo intervenciu psychológa i hneď vníma ako útok, ako devalváciu jeho osoby a on vlastne z tejto terapie odchádza. Takže narcisti nám veľmi dlho v tých terapiách naozaj nevydržia. Často vnímam, že keď mám takéhoto klienta, tak v podstate on príde na terapiu s tým, že partnerka ho poslala, aby teda niečo so sebou robil a on odchádza z terapie s tým pocitom, že veď ja som úplne v poriadku, ale všetci ostatní okolo mňa sú problematickí. Takže čiže to ja je som okolo toča a ostatní všetci sú pomaranč, hej, minimálne. Ale akože dá sa s ním vôbec žiť, alebo je lepšie utiec? Kde je ten tzv. Red flag, teda tá červená vlajka, že bože, pozor, odíď, než je čas, kým je čas? Ono je to veľmi ťažké povedať, lebo keď sa jedná o človeka, ktorý má nejakú narcistickú akcentáciu alebo tendenciu, tak väčšinou je tam ešte kombinácia nejakých iných pridružených osobnostných vlastností. Takže v týchto vzťahoch potom dokážu tí ľudia vydržať pomerne dlhé roky, ale keď sa naozaj jedná o takých tých naozaj veľmi toxických, zraňujúcich, tvrdých, hrubokožích narcistov, tak z tých je to najlepšie, čo človek môže urobiť, naozaj odísť, pretože to je jediný spôsob, ako si uchovať svoje zdravie, ako si uchovať a ochrániť svoju mentálnu pohodu a aj vlastne v konečnom dôsledku aj to fyzické zdravie. Ako dokáže žena odísť od narcistu? Pretože tam je, predpokladám, keď nie psychické, tak minimálne možno aj fyzické násilie, kombinuje sa to a dokážu byť narcisti možno ešte aj s inou vadou, patologickou, psychologicko-psychiatrickou, že sú napríklad psychopatmi. Že narcis psychopat, to je podľa mňa úplne najhoršia kombinácia. Je to najhoršia kombinácia. Často sa s ňou stretávame práve pri tom domácom násilí. My to v psychológii voláme, že je to takzvaná temná triáda, keď sa kombinuje narcizmus, psychopatia a k tomu machiavelizmus, čiže taká tá absencia nejakého súcitu, empatie s druhými ľuďmi. A toto bývajú naozaj tie prípady, ktoré my už potom vidíme priamo pri tom oznamovaní domáceho násilia. Čo sa týka vlastne toho vzťahu, je to veľmi taká široká a komplexná téma. Pretože keď si zoberieme, že narcis, ktorý vôjde do miestnosti, je veľmi očarujúci, charizmatický, šarmantný, púta pozornosť, tak on si v tej miestnosti vyberá tú najzraniteľnejšiu, takú submisívnu, plachú ženu, začne ju odmeňovať tým, že sa jej venuje, že jej venuje svoju pozornosť, že sa s ňou rozpráva, začína ju ako keby tak zahlcovať láskou, volá sa to alebo aj taký love bombing, také veľké romantické teatrálne gesta, rande, prekvapenia, kytice, neviem čo všetko napustená vania. A dáva tej žene pocítiť, že ona je výnimočná, ona je skvelá. Často na výsluchoch domáceho násilia rezonovali ubezpečenia od takýchto mužov. Ja ti nikdy neublížim, ja tu vždy budem pre teba, ja ťa ochránim pred tým, aby ti nikto nikdy neublížil. Čiže oni ako keby ešte tak aj uisťujú tú svoju obeť, že oni sú tými správnymi, vyvolenými partnermi a zároveň ju takouto metódou cukora bič, vlastne striedavo zaplavujú láskou a potom nejakou kritikou, aby si vlastne tú svoju obeť k sebe pripútali. Čiže vlastne začínajú využívať zneisťovanie u týchto žien, využívajú to, že neraz sú tie ženy od nich aj ekonomicky závislé, pretože mnohé sú na materskej, napríklad keď nemajú svoje vlastné prostriedky, bývajú napríklad u toho muža alebo u svokrovcov, čiže vlastne oni nemajú veľakrát kam odísť, keď sú s tými deťmi. Preto hovorím, že je to veľmi komplexné. A tým pádom ten muž si je vedomý toho, že tá žena alebo tie deti sú na ňo odkázané a on tým pádom stupňuje to svoje násilie, stupňuje tú svoju agresivitu. Čo je u narcistického partnera veľmi výraznou črtou je to, že na verejnosti on sa javí ako veľmi milý, veľmi príjemný, zaujímavý, veľmi vtipný, že všetko vie obrátiť na srandu, ako keby bol stále nad vecou, ale ako náhle príde domov a zatvorí dvere tej svojej domácnosti, tak sa stáva neuveriteľne toxickým. Ako pre partnera, tak aj pre svoje deti.
A to je už niečo, čo veľakrát nikto nevidí, nie sú tam svedkovia a preto tie ženy to majú aj veľmi ťažké vlastne ako keby dokazovať, že naozaj k tomu násiliu dochádzalo. Takže som veľmi rada, že sa o tomto hovorí a možno by som tak chcela aj apelovať alebo vyzývať ľudí, aby boli takí všímavejší k tomu svojmu okoliu. K tomu, čo sa možno deje vo vedľajšom byte alebo v ich okolí, pretože určite si každý z nás všimne, že máme okolo seba niekoho, kto môže byť nejaký unavený, vyčerpaný, strhaný. A občas proste pomôže len tá jedna jednoduchá otázka, si v poriadku, máš niekoho, s kým by si sa chcela porozprávať, som tu pre teba, môžeš mi povedať čokoľvek, môžeš mi dôverovať. Takže niekedy ten záujem, ktorý vlastne prejavíme tej osobe, môže byť práve tým kľúčovým momentom, ktorý jej pomôže otvoriť sa a rozprávať o tom, čím žije doma. Narcis využíva najmä fyzické alebo psychické násilie, lebo minimálne to psychické je neviditeľné, minimálne zostáva teda na duši, než vidieť tam ranu na nejakej ruke, že je zlomená, prípadne modré pod okom a podobne. Takže čo viac využíva, čo je možno aj horšie pre tú obeť? Určite najzraňujúcejšie je psychické násilie, pretože tie kopance alebo tie bitky sú tiež veľmi zraňujúce a bolestné, ale tie sa vám vedia zahojiť. Ale to psychické násilie je ubližujúce práve v tom, že trvá veľmi dlho a že je dávkované vo veľkých dávkach a pravidelne. A v tom je práve aj to traumatické, čo vlastne potom aj u ľudí spúšťa tie posttraumatické stresové poruchy, pretože sa to deje dlhodobo a je to dávkované pravidelne. Narcis využíva psychické násilie v zmysle takého zneisťovania, nahlodávania tej dôvery partnera alebo partnerky. Zneisťuje ho v každých svojich rozhodnutiach, v jeho pocitoch, prianiach. Hej, keď napríklad žena vybuchne, začne kričať, lebo ten partner jej dlhodobo prekračuje jej hranice alebo jej ubližuje, tak ten narcis je schopný prísť a s totálnou láskou sa na ňu pozrieť a povedať, je miláčik, ale ty vlastne vôbec sa teraz na mňa nehneváš, ty si len unavená, ty si len prepracovaná, ty si vystresovaná z toho, že máš toho veľa s deťmi, ale ty si oddychneš a uvidíš, že ja nie som ten zlý, ale že ty si tá podráždená. A toto je práve tá narcistická manipulácia, že oni to tak hlboko zasievajú do tých svojich partnerov, že oni naozaj začínajú veriť tomu, že tí problematickí vo vzťahu sú oni. Samozrejme, narcis kritický teda citlivý na kritiku neznesie vo svojej prítomnosti nikoho, kto by ho kritizoval. Takže veľmi často vydávame, že odizoluje svoju obeť od rodiny, od kamarátok, od kolegov, proste od kohokoľvek, kto by tam mohol priniesť nejaký triezvy kritický náhľad a proste povedať, že ale toto nie je v poriadku, čo ti tento tvoj partner robí. Čiže tam máme takú kombináciu možno manipulácie a aj poníženia, že podrývam jednak tú autoritu, jednak jej sebavedomie, že vlastne tá žena si začne myslieť, že bez neho som nič. Áno, presne tak. To je vlastne práve to narcistické nastavenie. Narcis, on sa na povrchu javí, že je veľmi pyšný, že je veľmi hrdý, veľmi taký povyšenecký, ale on vo svojom vnútri prežíva ten najhlbší jadrový konflikt hlbokého pocitu menejcennosti. A keď ten hlboký pocit menejcennosti chce zakryť pred tým okolitým svetom, tak o to viac hyperkompenzuje tú svoju grandiozitu a využíva práve toho partnera, aby ho teda nejako pozitívne zrkadlil. Možno to, na čo si ľudia môžu dávať v bežnom rozhovore pozor, je také tie superlatívy alebo taká tá výlučnosť, ktorú tí narcisti prinášajú. Moja partnerka musí byť skvelá, musí byť dokonalá, ona musí byť krásna, upravená, múdra, ona musí mať postavenie, titul, vzdelanie. Musí mať doma všetko tip-top upratané, ja musím byť stále tip-top upravený od barbera, nažehlené košele. Čiže ako keby tá túžba po tom perfekcionizme je tam veľmi veľká a on vlastne tento tlak potom prenáša aj na ostatných, aj na toho svojho partnera. A keď tá partnerka alebo partner to nezvládajú, pretože riešia aj domácnosť, aj prácu, aj iné veci, sú psychicky vlastne uštíraní, tak vlastne tam prichádza práve často tá devalvácia. Ale tá devalvácia, pozor, nie je od začiatku. Narcis na začiatku vám ponúkne skvelú predvolebnú kampaň tom, aký on je veľmi láskavý, vtipný, všetko vie obrátiť na srandu. Na začiatku vzťahu by vám váš narcistický partner povedal, och, ty moje nešikovné tupelko, no tak si pripálila praženičko, ale však veď nemôže byť šikovná vo všetkom. Ale postupom času by v tom vzťahu už prešlo do priamej, tvrdej devalvácie a začal by nadávať tej partnerke. To si taká neschopná, taká sprosta, že nevieš ani len tie blbé vajcia urobiť. Bože, čo som si to aj našiel? Ja som mohol mať hociakú lepšiu ženu, ja som si našiel toto.
To sú reálne slová narcisov, ako zaobchádzajú či už so svojimi partnermi alebo so svojimi deťmi. Takže tá devalvácia je tam veľmi často. A druhá taká vec, ktorú vydávame u nich, je projekcia. Projekcia je vlastne pripisovanie takých tých svojich neželaných vlastností, tým, že oni nemajú sebareflexiu, druhej osobe. Čiže obviňovanie. Ty si za všetko zodpovedná, ty si konfliktná, ty si problematická, ty si sebecká. Veľmi často narcisi obviňujú zo sebectva svojich partnerov. A keď potom im prichádzajú títo ľudia do toho poradenstva, tak vlastne sa tak pýtam, že áno, ako tam je sebectvo, ale ako tak počúvam, nie z vašej strany, ale zo strany vášho partnera. A to je pre tých ľudí veľmi veľké precitnutie a veľký šok. Vtedy vstávajú a odchádzajú, že to tak nie je, hej? Veľakrát popierajú. Uh-huh. Popierajú to aj niekoľko sedení, až kým teda postupne tá myšlienka sa v nich neusadí a nezačnú prehodnocovať ten svoj vzťah. A reálne ho dokážu prehodnotiť? Dokáže sa narcis zmeniť? Narcis nie. Obeť áno. Uh-huh. Obeť, keď dostane impuls, že je obeťou a že tým týrajúcim partnerom je ten narcis, tá dokáže sa zmobilizovať, dokáže odísť. Ale narcis tú sebereflexiu nemá. Nikdy. Čiže on nie. On bude vytrvávať stále v tom, že je ublížený, že svet mu škodí. Aj z mojej terajšej skúsenosti v mojom vlastnom okolí som mala stretnutie práve s takýmto narcisom, ale tým tenkokožcom, ktorý práve vyvolal ten pocit, že všetci mu ublížujú, všetci mu škodia a teda on je tou obeťou, pri tom v skutočnosti tie intrigy alebo to zlo rozsieva práve ten daný človek. Takže on vždy bude sa snažiť postaviť seba do svetla tej obete a toho mučeníka v podstate. Ešte som si spomenula na tú praženicu, čo ste hovorili. Ja ju robím výborno. Mne by sa to nikto nedovolil povedať. Ale každopádne, keby som takému narcisovi povedala, že no dobre, tak sa zbala odiť, toto je môj byt, čo urobí? On by bol veľmi urazený. Pravdepodobne by asi pokúsil sa zmanipulovať tú hádku alebo ten konflikt, aby ste z toho vyšli nakoniec vy ako tá zlá. Ale v zásade v prvom kroku s vami by asi narcis ani nezačal ten vzťah. A teraz to myslím práve kvôli tomu, lebo máte nastavenú hranicu. Máte jasne zadefinované, že ja som šikovná, ja som kompetentná. Mám hranicu, kde neznesiem, aby ma niekto zhadzoval alebo ponižoval. A tým pádom on cíti, že tam nemá ten priestor a on do takého vzťahu ani nejde. Ale určite ešte pri odchode by stihol vás nejako zdevalvovať a minimálne by okomentoval aspoň nejaké absolútne nepodstatné znaky, aby opäť vyšiel z tej situácie ako víťaz. Ale z tých dlhodobejších narcistických vzťahov vyplýva, že narcisi ťažko odchádzajú, nechcú pustiť svoju obeť, pretože oni potrebujú niekoho, na kom budú parazitovať. Oni potrebujú niekoho, kto ich stále bude pozitívne zrkadliť, kto ich bude stále nejako ako keby vyživovať, podporovať v tom, že áno, ty si skvelý, úžasný, oni tú podporu externú musia mať. A veľakrát, keď sa aj tá obeť rozhodne odísť z toho vzťahu, tak narcis prichádza s tým, vtedy väčšinou zvykne prísť s tým, že sa ospravedlňuje, prosí o zmenu, že sa všetko úplne inak začne diať v tom vzťahu odznova, že sa zmení, prosí o druhé šance a tak ďalej. Ale nemyslí to úprimne. Nemyslí to úprimne. Ak niekto niekedy za vami príde s ospravedlnením, prepáč, ale vieš, ty vlastne si ma vyprovokovala k tomu, tak vždy je to dôvod na to, aby ste zdvihli nohy na ramena a utekali z takého vzťahu preč, pretože tam nie je úmysel naozaj oľutovať možno svoje správanie, zamyslieť sa nad tým. Kde tá žena ale naberie odvahu, že dobre, vzoprem sa a zoberiem deti, svoje veci, keďže napríklad to nie je vyslovene moja domácnosť, áno, alebo sú už manželia. Čo potom urobiť? Ako ten problém vyriešiť? Mhm. Lebo nie je to podľa mňa úplne jednoduché zo dňa na deň, možno má aj viac pokusov, možno ju práve vždy učí číkaveť, prepáč a začne byť milý na dobu určitú, predpokladám, možno týždeň, možno mesiac maximálne, neviem, koľko vydrží byť dobrý a hodný taký narcis. Myslím, že to nie je ani viacej ako týždeň. Fakt. Takže 24 hodín, dobre. Dajme, ale jednoducho, ako to vyzerá potom na tých súdnych pojednávaniach alebo minimálne na tých výsluchoch? Lebo my už sme to načrtli zo začiatku. Vy ste tam prítomná. Ako to vy celé hodnotíte? Ako to prebieha, aby možno tam nenastala ešte taká viktimizácia obete? Mhm.
Ono je pre tú ženu veľmi dôležité, aby práve dostávala také tie stimuly, že môže sa o niekoho oprieť, že môže niekomu o svojom žiali, o svojom trápení povedať práve tým, že veľakrát bývajú odizolované od akýchkoľvek podporných osôb. Ale je skvelé, že vlastne máme veľmi veľa organizácií, neziskovie, ktoré vlastne poskytujú pomoc alebo poradenstvo takýmto ženám. A či už je to pomoc psychologická alebo pomoc právna, alebo vlastne to bývajú aj centrá pre týrané ženy a deti, kde vlastne môže tá žena odísť a na čo zbývať, tak je to určite cesta, ako vlastne vykročiť z toho blúdneho kruhu. Prečo veľakrát tá žena nejde za rodinou? Je to veľmi prosté. Vo väčšine prípadov obete narcistického zneužívania sami vyšli z narcistických rodín. Fúha. Áno. Takže vlastne dokonca si pamätám aj na taký prípad, že vlastne partner bol veľmi ubližujúci, veľmi zraňujúci, tam to bolo naozaj kruté v tom vzťahu a dokonca matka tej obete ešte ako keby stála na strane toho agresora. Pretože tí ľudia si niekde v sebe tie svoje vzorce, že dovolím niekomu šľapať po sebe, nesú a to je práve to naše útle detstvo. Ako každá odborná literatúra uvádza, že určite je tam podiel genetiky, keď sa stávame narcistami, ale je tam aj veľký vplyv tej kultúry a prostredia, v ktorom vyrastáme. A to isté platí aj u tých obetí. Že to, kde oni vyrastajú, čiže v rodinách alkoholikov, v rodinách narcistických rodičov, zažívajú nezrelé, manipulatívne správanie, využívanie, tak to všetko vlastne im dáva ako keby ten role model, čo oni majú v dospelosti hľadať a dáva im to tú predstavu, že takto má vyzerať vzťah. Mnohí ľudia netušia, ako vyzerá zdravý vzťah. Mm-hmm. Lebo nemáme tu možnosť nahliadnúť k niekomu a pozrieť sa, že aha, u vás je to inak. Možno celú situáciu ešte komplikuje fakt, že keď príde polícia a ide najmä o teda nejaké duševné týranie, trýznenie, tak sa opýtajú, veď, čo sa dialo a tá žena buď cukne, potom zistí, že nič, ten sa zahrá ako narcista na dokonalého, úžasného partnera a zase sa nič nevyrieši, lebo tá polícia možno nemá hmatateľný podklad, to je prvá nejaká simulácia toho prípadu a druhá, že niekedy sa stáva, že veď vám nič neublížil, nič sa nejako nestalo, veď sa porozprávajte a odídu. Lebo žiaľ, nie všetci sme dokonali aj pracovníci vrátane policajného zboru a tým nehaním samozrejme policajt, to je môj muž je policajt, ale jednoducho tá prax nie vždy je dokonalá, že hneď sa to vyrieši. Niekedy to trvá roky. Čiže čo s tým? Možno mám nejaké hmatateľné dôkazy v podobe dôkazového materiálu, napríklad cez nejaké buď videá, čo je možno komplikovanejšie, alebo aspoň zvukový záznam, že si zoberiem mobil, dám ho na nejaké tajné miesto, kde je pokoj a nahrám celý ten rozhovor, aby bolo jasné, že halo, veď pozor, ja som týraná. V zásade ide o to, že presne to nahrávanie alebo zabezpečovanie si akýchkoľvek dôkazov bez vedomia druhej osoby je veľmi sporné a nedá sa ako keby použiť. Aj v civilnom? Ale spore. Chcem... To nie som si istá, ale viem, že je to veľmi problematické s tým nahrávaním. Ale na druhej strane, každé naše správanie v súčasnej dobe zanecháva nejakú digitálnu stopu. Takže veľakrát narcisti, ktorí útočia na svoju obeť, väčšinou ich kontaktujú telefonicky, čiže vidíme tie počty telefonátov, vidíme tie SMS-ky, vidíme tie správy. Je dobré si možno naozaj zadovážiť akékoľvek dôkazy nejakého správania narcistu. A možno svedecké výpovede ľudí, ktorí boli prítomní pri tom, keď sa takéto niečo dialo. A keď ste hovorili o tých policajtoch, pamätám si na taký prípad, kde dochádzalo ku veľmi, a to už nebolo len psychické, ale aj fyzické násilie, a policajti nad tým mávli rukou, lebo bol to ich známy. A toto je ako stále dosť veľký problém, že akoby to slovo tých žien nie je dostatočne akceptované, hej, ženy sú stále zdevalvované aj v očiach tej verejnosti, médií, že sú hysterické a že preháňajú. Takže práve preto je veľmi dôležité, aby tá podpora tým týraným ženám tu bola, aby to odznievalo v tom priestore, že toto sa reálne deje a je to veľmi devastujúce aj pre ženy, ale vlastne aj pre deti, ktorí sú svedkami takéhoto správania a potenciálne ich to poškodzuje do ich budúcich vzťahov. Ale centra pre pomoc obetiam násilia majú naozaj veľmi dobre vyvinuté aj diagnostické
nejaké nástroje, či už sa jedná o domáce násilie, psychické, fyzické, samozrejme netreba nejako extra diagnostikovať, ale je dobré mať fotky alebo nejaké záznamy toho, ak sa to dialo, napríklad ísť na ošetrenia. Veľakrát tie ženy nejdu na ošetrenia, keď majú nejaké držné poranenia, alebo aj v prípade sexuálneho násilia, o ktorom stále sa u nás vôbec nehovorí, ale je to práve tým, že tú legislatívu máme takú, akú máme. Takže zbierať si dôkazy, uschovávať si ich, a väčšinou tí, ktorí sa snažia odísť od narcistu, málo kedy odchádzajú tak veľmi impulzívne, ale zväčša plánujú dlhšiu dobu, že odídu. Budujú si vyslovene plán, finančnú rezervu, to, kam odídu, ako budú fungovať a tak ďalej. Vyhľadávajú pomoc psychológa. Čo má robiť žena, ktorá tie finančné prostriedky naozaj nemá a je závislá od toho partnera? Aby neskončila na ulici. Je to veľmi ťažké. Vtedy je naozaj dobré možno oprieť sa o podporu okolia, či už nejakých kamarátok, súrodencov, možno hľadať si nejaké svoje vlastné zdroje, ako si privyrobiť, ako mať možno bočný príjem. Pamätám si na pani, ktorá mala prácu, o ktorej ten manžel vôbec nevedel, a vlastne takýmto spôsobom si budovala finančnú rezervu. Je to veľmi náročné. O to viacej, že stále vieme, že na Slovensku sú ženy menej zaplatené ako muži, ale bohužiaľ, pokiaľ tá žena chce naozaj odísť, tak si proste musí ako keby aj sama vytvoriť tie prostriedky, ako to urobí. Ale na druhej strane je to aj v niečom veľmi pozitívne, pretože práve to jej dáva ten zážitok toho, že pokiaľ som dokázala už nájsť si prácu, vytvoriť si finančnú rezervu, možno vyhľadať niekoho pomoc, budem mať aj podporu a seba podporu a kompetenciu odísť nakoniec od toho partnera, lebo toto všetko som už zvládla, takže asi až taká neschopná nie som, ako mi to ten partner tvrdí. Mne ešte zaujíma, kedy žene príde to správanie normálne a kedy príde ten naozaj sek toho precitnutia, že Pane Bože, veď to nie je on, toto som si vzala v odzovkách. Hej, už ste sa to pýtali dvakrát, ale vždy som na to zabudla. Nevadí, preto to pripomínam, rada. Zväčša taký red flag pre každú ženu a pre každú matku je, keď sa začne diať to násilie aj na deťoch. Čiže keď partner obráti svoju agresivitu na deti, tak väčšinou to už býva ten moment, že vtedy sa tie ženy zmobilizujú. Pretože, ako som vravela, veľakrát zažívali naozaj zneužívanie, násilie, či už psychické alebo fyzické, aj vo svojej rodine. Takže oni sú ako keby zmierené so svojou rolou obete, ale keď vidia trpieť svoje deti, keď vidia, že ten partner útočí na deti, šikanuje ich, tlačí na ne, aby boli čo najlepšie v škole, potom deti majú úzkosti, somatické problémy, tak to býva ten moment, kde sa to v nich ako keby väčšinou zlomí a rozhodnú sa odísť. To najšťastnejšie, čo sa môže partnerovi alebo partnerke narcistu stať, je, že si narcista nájde niekoho nového. Čiže novú obeť. Novú obeť. Bohužiaľ pre novú obeť, ale našťastie pre tú pôvodnú rodinu, pretože narcis stále potrebuje to svoje potvrdzovanie, potrebuje zažívať nejaké vzrušenie, oni sú veľmi často neverní, využívajú aj flirtovanie, sexualitu ako ten spôsob potvrdzovania tej svojej hodnoty. Takže oni veľakrát vlastne sú promiskuitní a v rámci toho aj si nachádzajú iných partnerov, nové obete v podstate, a tým pádom, že majú nový objekt záujmu, tak vlastne ako keby nechávajú tú svoju pôvodnú rodinu odísť. Vtedy ich dokážu ako keby pustiť. A kebyže tá obeť si nájde určitého partnera, ktorý bude v poriadku, ktorý bude milujúci, ako to bude pociťovať ten daný narcista ako zradu? Môže sa z toho dostávať aj on v rámci psychoterapie? Alebo jednoducho si povrie, a veď, dobre, nájdem si ďalšiu. Absolútne ani brvou nehne. Ako to on má vo svojej duši? Taký ten jadrový narcista nemá až tak veľmi rozvinutú empatiu alebo sucit. Takže to, čo bude rezonovať v jeho mysli, je naozaj len to, že on bol zranený, pretože niekto ho odmietol. To je práve to najhoršie zranenie, ktoré on môže utržiť, pretože to jadrové presvedčenie som menej cenný, dostane tú najsilnejšiu podpasovku. Ale on v rámci tej terapie nepríde si to spracovávať, pretože on ako keby má tak silné tie obranné mechanizmy sám v sebe, že jemu to ako keby ani nedovoľuje sa skontaktovať so sebou alebo s tým jeho pocitom toho vnútorného zranenia. A on jednoducho využije splitting, čo je také štiepenie, hej, že si vybere len tie dobré aspekty,
aspekty, kde on zahviezdil v tom vzťahu a jednoducho z toho partnera urobí toho najhoršieho a takto on s tým svojim životným príbehom opäť, že ja som tá obeť, ktorá vlastne vyšla víťazne z tohto tragického príbehu, tak vlastne odchádza ďalej. Čiže zo seba urobí takého Romea a nastaví o sebe obraz v spoločnosti, pred rodinou, pred priateľmi, že ja som vlastne bol ten ublížený. Áno, presne tak. Oni využívajú aj takú romantizovanú predstavu o sebe, ktorú tak šíria pomedzi tých všetkých ľudí a naozaj sa vždy snažia výjsť ako ten ukrivdený. Čiže aj to je jeden z takých red flagov, že keď stretnete niekoho, kto vám bude stále rozprávať len o tom, že všetci mu kontinuálne len ubližujú v tom živote, tak je to tiež taký určitý zdvihnutý varovný prst. Čiže rýchlo sa zobrať z tej kávy a utekať preč. Asi tak. Aby sme predlišli tým, že absolvujeme nejaké terapie. Avšak o terapiách týraných žien z prostredia domáceho narcistu sa budeme rozprávať v ďalšom podcaste Na nervy. Tentokrát opäť s Lenkou Sarneckou, ktorá v našom štúdiu ostáva. Určite sa na ďalší diel môžete tešiť, čo chvíľa bude zverejnený. Pekný deň. Dovidenia.